dnešnom videorecepte sa vrátia pred kameru strukoviny, celkom presne fazuľa bude hlavnou surovinou, ktorá vytvorí základ pečeného koláča. Bude to ľahký, nadýchaný a pritom až prekvapivo sýty. Slaný fazuľový koláč. Keď uvarenú fazuľu rozmixujete, získate jednu veľmi chutnú kašu, ktorú môžete opekať, zapekať alebo ju v rôznych obmenách podávať ako prílohu. Takisto sa s ňou dá pracovať ďalej ako s veľmi tvárnou surovinou. Po spojení s mozzarellou a vajíčkami vám pomôže upiecť veľmi chutný koláč, ktorý keď ochutnáte, neuveríte, že neobsahuje žiadnu múku a už vôbec neuveríte, že je z fazule. Takto si ho pripravíte. Na prípravu fazuľového koláča môžeme použiť aj konzervovanú fazuľu, ale ideálnejšia je sušená a čerstvo uvarená. Preto ju deň vopred, ideálne cez noc, necháme aspoň 6 hodín namočenú v dostatočnom množstve vody. Potom fazuľu scedíme, prepláchneme pod tečúcou vodou a v hrnci opäť zalejeme čerstvou vodou. Na počiatku varenia pozbierame prebytočnú penu a pomaly varíme do zmäknutia približne 1 hodinu. Uvarenú fazuľu scedíme, necháme aspoň čiastočne vychladnúť a premiestnime do mixéra. Pridáme lyžičku soli, 4 lyžice oleja a rozmixujeme na hladkú kašu. Rozmixovanú a ochutenú fazuľovú kašu premiestnime do hlbšej misy a nahrubo k nej postrúhame aj syr mozzarella. Pridáme vajcia a všetko spolu ručne vymiešame. Nakoniec pridáme aj posekanú petržlenovú vňať, lyžicu sódy a ešte raz premiešame. Okrúhlu zapekaciu misu jemne potrieme olivovým olejom a vysypeme strúhankou. Táto forma má priemer 27 cm, koláč však môžete upiecť aj na menšom plechu. Cesto vylejeme do pripravenej formy a povrch zarovnáme stierkou. Na záver ešte posypeme mletým korením a pečieme v rúre s teplotou 190 stupňov približne 40 minút. Po upečení nechajte koláč aspoň 15 minút postáť a potom ho opatrne vyklopte z formy, prípadne ho môžete pokrájať priamo v nej. Fazuľový koláč je nádherne nadýchaný, ľahký, veľmi dobre sa kombinuje s čerstvou, ale aj s nakladanou zeleninou, kyslými uhorkami či rôznymi dipmi a omáčkami. Takisto ho môžete použiť ako prílohu. Zhora vyzerá ako pizza, z boku by ste možno typovali fritatu, po prekrojení si poviete, že to je asi omeleta a pritom ide o koláč z fazule. Naozaj veľmi ľahký koláč, to je ďalšie prekvapenie. Keď ho vyklopíte z formy a pokrájate, zrazu aj piškotové cesto sa vám bude zdať nejaké ťažké. Mozzarellu môžete alternovať plnotučným tvarohom, získate tak rovnako chutný koláč a samozrejme nasekáte tam bylinky, akékoľvek máte po ruke, napríklad taký kôpor to dokáže posunúť na ďalší level, prípadne sušené čierne olivy. Všetko, čo vám k tomuto zážitku treba, je v zozname surovín a recepte na fazuľový koláč dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj v ďalšom videorecepte.